Keďže sa nám postupne zozimnieva a za chvíľku budú aj Vianoce, tak sme si pre vás pripravili jeden naozaj špeciálny recept a konkrétne teda ovsené latte so špeciálnym zimno-vianočným sirupom, ktorý teda zahreje nielen telo, ale i kávového ducha. Poďte si ho s nami pripraviť. Tak, ideme sa pozrieť na to, čo budeme potrebovať. Začneme tuto z kraja. Kvalitnú horkú čokoládu, ja som použil 60% speru, potom takú sériu škoríc, jednu mletú škoricu, ceylonskú, nejakú kvalitnú odporúčam, a potom celú. Trstinový alebo klasický biely cukor, ja som použil biely. Tu mám pripravenú takú zmes vianočných korenín, je tam klinček, badian, môžete napríklad pridať aj kardamón a mlieko. Ja som použil ovsené, pretože mi tak evokuje trošku tak zimu a chute Vianoc. No a potom na záver to najdôležitejšie, teda našu kávičku na najnovšiu novinku z dielne Ebenika, Columbiu Medellín, a tam má naozaj takú príjemnú horkú orieškovú chuť, takže to celé tak pekne dotvorí. Môžeme začať, prichystáme si taký špeciálny čokoládový okraj na pohár. Tu som dal vodu, na to dám tanier s tou nalámanou čokoládkou a pustím si ohrev, a ako nám to bude vrieť, tak sa nám tu klasicky tá čokoláda roztopí, takže iba chvíľku počkáme. Tak, keď máme čokoládu rozpustenú, tak si zoberieme pohár a takýto krúžovým pohybom si robíme taký chutný čokoládový okraj a necháme si ho stuhnúť bokom, kým si pripravíme zvyšok receptu. Ideme si pripraviť náš vlastný taký zimný vianočný kávový sirup a zo všetkého najskôr teda si pripravíme panvicu, zapneme si klasický ohrev, šupneme si tam pol hrnčeka cukru, ten si takto rozmiestnime. Následne si tam dáme tie vianočné koreniny, takže ja si tam dám takto tú škoricu, dám tam za polky lyžice aj tieto mletej škorice a potom aj túto špeciálnu vianočnú koreniacu zmes, ktorá to tu celé rozvonia. No a teraz už iba miešam, kým sa mi to trošku začne karamelizovať. Pekne to takto pospájame. Keď sa nám to už začne takto roztápať, tak si tam dáme rovnaký dielik vody, koľko bolo cukru. Takže keď sme mali pol šálky cukru, tak si tam dáme pol šálky vody. Necháme si to takto pomaličky rozpúšťať a zatiaľ sa nám to tu takto vianočne prevoniava. Sme ako na vianočných trhoch. Ako náhle sa nám cukor rozpustil, tak počkáme nejaké 3, 4, 5 minút a necháme to spolu zovrieť a to sa nám tie jednotlivé chute už úplne že finálne prepoja a potom už budeme mať vlastne hotovo. Takže iba to miešame a pomaličky si užívame tú atmošku. Takže po 5 minútach máme hotovo a jediné, čo urobíme, je, že si to precedíme cez také jemnejšie sito, aby sme tam odstránili tie škorice, badiany, klinčeky. Takže iba si to takto zoberieme a prelejeme. Hotovko. Ak by sme chceli, aby sirup dlhšie vydržal, tak odporúčam to preliať cez nejakú gázu alebo cez nejaký filter, aby to bolo naozaj že úplne bez toho sedimentu z varenia. Vôbec sa nezlaknite toho, že ono je to zatiaľ strašne riedke, že to skôr pripomína vodu ako nejaký sirup. Treba to nechať vychladnúť normálne pri izbovej teplote a potom to v uzatvorenej nádobe, najlepšie do takejto nejakej malej fľaštičky, úplne že čistej, to šupnúť do chladničky, kde vám to za niekoľko hodín stúhne úplne do takej medovo-sirupovej konzistencie. Takže tento sirup, čo vidíte, som si pripravil včera a vyzerá úplne že mega úžasne a dokonca na nejaký druhý, tretí deň bude ešte chutnejší a bude ešte taký aromatickejší, vianočnejší. Pripravíme si kanvičku na napeňovanie mlieka a dáme si do nej tak za lyžičky toho sirupu. Niekomu to bude možno veľa, niekomu málo, takže sami si to odsledujte. Nalejeme si tam teraz to ovsené alebo klasické mlieko, to už je teda na vás. A ideme si to pekne napeniť, klasicky na tríske a ono nám to ešte tak pekne skaramelizuje a prepoja sa nám tam jednotlivé chute. Pripravili sme si dvojitú dávku z Columbie a ako som spomínal, skvelo sa na to hodí a keďže ja mám rád také kávovejšie mliečne nápoje, tak som si dal rovno dvojitú dávku. No a napenili sme si mliečko a môžeme tam pomaly nalievať a keď sa zadarí, tak aj nejaký latte artik vyčarovať. No, neviem ako vy, ja už tu mám naozaj že extra silnú vianočnú atmosféru, takže určite si tento recept skúste pripraviť aj vy a dajte nám potom vedieť, ako vám chutil. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšom diele Kávovlogu.